5-0 and I have money. Yeah. Yeah, you have money, but not everyone Oh of my us. fucking god. I can't be arsed with this, I'm gonna leave in a second. Proszę! Pozwisa! Jest! Picze wyjebane, skurweny. Pojebane, hovnej. To zase tam stoi! A zase hlavu! To mám piči! Bajči, ty koko. Piče, prečo to hľadá znova? Nejaký koko to neakceptoval zase do piče. Vyjebon! Ľudia, komu sa páči môj nový zostrih? Idem bradu zapúšťam na hustejšie, vieš. Ľudia, pozrite sa na toto. Pozrite na toto. Vidíte toto? Toto, vážne. Dám si to normálne, ja ho dám do úst, chápeš, dám to do úst, čo to. Už je fuck. Veď s česnekem. Oličko si stojí až do 2. Si kód jebnutý. A ošky sú top. Instantne pôjde do piče. Ještě aggressiv má. Tam rozjebím jak žebraka príbané, skurvené. Midnight. Können wir den kicken bitte? Fuck! Zasratý čuper pojebaný, skurvený. Dobrý flash, ty kokot prijebaný. Dobrý flash! Preto nech zdochni na rakovinu, čura, pojebaný. Z prvej hlava! Chod do piče už! Čo mám robiť, keď ma zabíja každý koko na jednu ranu? Mám ísť dole? Nie! Piče, ja som nechcel zapohnúť! Boha! Ešte raz do piče. Nájsť ľudia! Ja som to vybrenil! Chlapci, takto sa buguje misia. Lebo sa hovorí, že vranak vrana sade. Vranak vrana sade. Vranak vrane sedí. A jedno, chápeš? Tebe stačí, keď si sám v kúpelke predne vymastíš, tak asi nemastím v kúpelke, chápeš? Dolu z mostu musím skočiť. Hej. Dolu z mostu. Čo tebe, ty čo sa tu jebeš, kokot? Skočíme do vody. No to nie je voda! To je len mláka do... Jaže to je voda, ty kokot. To je mláka pojebaná. Ako môžem mať s takými hovnami? Kasko 0,6. Chod do piči, 2,6 litogram. Pojebané hovna. To ako, počúvaj, ja hram solo hram! A bude to dá prinejdov, chod do piči, pojebaná SA. Kokoti vyjebaných, skurvený. Ja ti poviem tak, rap, pre mňa to nie je hudba, ani spev. To sú len proste I wanna be a ale ja sa to nebudem baviť o hudbe, chápeš, počúvaj si pre mňa za mňa aj Karava Gota, ty kokot, čo už nežije. On ešte aj hacksuje server, chápeš, on zalagoval server hacksami. Ale fakt, existujú také lag cheaty, vieš? Existujú cheaty na hacksy, na lagy. Hacker pojebaný, skurvený žebrak. Poďte, snažte sa ísť do... Do piče! Chalani, please, prehrajme to rýchlo. Rezmačaka! Tu končia Grinčové highlighty. Pridal som sem pár zostrihov streamera Alfa, kto ho nepozná, link je v popise. Dobre ľudia, pred začiatím zápasu si pôjdem pre vodu, pôjdem sa vyšťať, lebo mi odjebe zás mechúr. Idem si pre vodu.
Pôjdem si pre vodu, vyštím sa a pôjdem si pre vodu. To je luxus. Ja sa vyštím do pohára a budem vás ojebávať, že tu mám vodu. Piča! Jeden náboj, do boha! Vyjebaný kokot, detský priebaný. A ty si tam honíš kokot, ty Mustang priebaný, že? Ty buzerant. Hoj, go, nesejvuj ty kokot, ježiš. On tam zastal, ako normálne, keby v stopke stál do piče. On zastal pred stopkou. Ty si kokot, ty si tam stál na stopke, alebo čo do piči? Dával si prednosť proti idúcemu autu, alebo čo? Debil sprostý, negramotný. Retardovaný, zahraničný buzerant. Kokot. Idú main, bacha. Piča! Vytrtkaná. Idú Ačko, kurva. Vyjebaný kokoti. Činek nejdu cez mid. Idú cez main, dvaja main, 3 guys main. Help, thanks for help, kurva. Jej, it's A, vy kokoti jebli. Už sú na plente, dvaja. Nahitovaní sú. Jeden main. Hoď ten smoke do mainu, ty kokot, a rašnite tých, čo sú na plente, vy jebli, kokoti. Asi nie. Dobre. Piča! Vytrtkaná tam. Kokoti jebnutý. Ďakujem za pozretie videa, nezabudnite dať like a zdieľať video, váš Brčko.